Pricházím v míru, v brýlach a kníru. Ano, sem to ja, Heso Jašterák, pexesexuálna poradňa. Hlasím sa vám z tohto krásneho prostoru. Poprosil som agentúru, aby mi vytvorili nápis, na ktorom bude svietiť moje meno. No, čo si človek neurobí sám, ani nemá. Poďme hneď k prvému listu, kde mi píše človek, ktorý potrebuje pomoc so svojou záležitosťou. Pane Heso, zalúbil som sa do kolegyne Jitky. Požiadal som ju o ruku, ale že to musí ešte schváliť jej otec. Až teraz vlastne vyšlo najavo, že je eskimáčka a ideme k ním domov do tej zimy. Aj mi bolo čudné, prečo furt sedí pod klimatizáciou a pritom sa aj tak potí. Poradte mi. Ladislav. Láďo, pomôžem. No, nájsť v našich končinách Jitku, ale Jitku, inú Jitku, to ste si dali. Vy ste našli iglu v kope sena. Nebojte sa, poradím vám, ale treba sa na to pripraviť, aby ste neostali zbúraní jak PKO. Eskimáci, Inuiti, to je úplne iná kultúra. Aj črevná, aj sociálna. A musíte veľa vecí stráviť, lebo ste ich ešte teda fakt nezažili. Poďme na to. Vašou veľkou výhodou je vaše meno. Ladislav, Láďo. To im bude strašne štimovať, že ste taký ľadový. Hej? Chovajte sa jak borec, budete Láďo borec a to oni ocenia. Budú s vami jednať jak v rukavičkách, ale to neberte osobne, oni majú furt rukavičky, lebo je tam zima. Je tam strašná zima a strašne ticho, ale do toho prosím pekne, Láďo, nerýpte, aby ste tam nevyprávali reči typu tu skapal pes, lebo v ich slovníku skapal pes rovná sa zadrel sa motor, takže to oni nechcú počuť. Chovajte sa naozaj úctivo, slušne a skromne. Ne, že nabehnete do toho iglu a bude tam zjapať na toho jej otca kmeňovú radu, že baby nebude sedieť v koute. Ne, v iglu nemajú kouty. Radšej sa chovajte slušne, pochválte im interiér toho iglu, aké je to tam všetko doslova ladné. Nemachrujte zase, že ale odtieň polár biela už není in, oni inú nemajú. Hej. Radšej buďte ústrední, buďte slušní, buďte štedrí, doneste im pekný obraz do toho interiéru, napríklad Františka Studeného alebo Jozefa Ladu, nech je to tematické. Kúpte im CDčko Milana Chladila alebo Jozefa Zímu, to sa im bude ľúbiť, lebo vaša štedrosť bude odmenená a oni sú neskutočne štedrí ľudia. Vás čaká tulení a túlení. To si rozoberme. Tulení, normálne naporcované masko tulenie, budete v rôznych úpravách ho jesť a snažte sa, aby vám to chutilo. No a potom príde po obede zásadná otázka, či si dáte Milu alebo Tatianu. Pozor, nie sú to cukrovinky. To môžu byť ženy v rodine. Oni sú tak štedrí tento národ, že oni hosťom ponúkajú aj vlastné ženy, aby ochutnali. Hej? A potom prichádza teda to túlení. Budete sa túliť jeden k druhému. Áno, bude vám ponúknutá hosťovská sála, ne zvlášť miestnosť, ale hosťovská sála je, že ležíte vedľa človeka, ktorý najvác sála, aby vám nebolo zima. Lebo oni ležia všetci spolu na kope, zakrytí jednou prikrývkou. Je dosť možné, že si vylosujete zrovna, že budete spať medzi vašou Jitkou, Inuitkou a jej strýkom, ktorý naozaj môže byť zaujímavý, môže sa na vás usmívať, mierne slintať, pochechtávať. Je to vaša dilema, komu sa v tú noc otočíte tvárou a komu chrbtom. Je to na jednu noc, len dúfam, že to nebude polárna noc. V prípade toho strýka by mohla byť aj bipolárna. Nevadí, nejak prežijete. Fakt buďte skromní, nemachrujte. Kmeňová rada, starší lovci vás zoberú na čaj, teda budete chrúmať kocky zmrznutého čaju. Nevyprávajte tam také veci, že vy ste odolní voči zime, vy otužujete, hej, na kuchajde. Oni ad jedna nevedia, čo je alkuchajda a tam dieru neurobíte. Akože tam takéto machrovanie je vám tak platné, jak české koruny v Mozambiku, lebo oni žijú v neustálej zime. Rozumíte? Oni nebudú reagovať na to, keď povedia, a ja robím metódu Wim Hof. No, víš Hof o tom, čo je zima. Nemachrujte, prosím vás, pred tým otcom, že vy ste Grant, vy ste Jitke kúpili kožuch. No však tam má každá žena kožuch. To je úplne normálne, že má kožuch. Čo iné? To je také machrovanie, keď by ste u nás povedali, že viete privolať výťah. To je normálna vec. A možno, že nám ste aj povedať, že ten otec si vás pozve a opýta sa, a jak vidíte dochodok, jak vidíte starobu. Pretože ich národ vedel, čo sa patrí, teda v rámci tých ich tradícií. Tam starý človek, aby nebol na príťaž, išiel a hodil sa pod kryhy. U nás sa zatvára kniha života, u nich kryha života. Na toto bude pripravený Láďo. Dobre? Skromné, sledujte, otužujte ešte vácej. Poviem vám tak, Láďo. Bude to chladné, ale kladné. Všetko dobré. Heso Jašterák.